Máme tu rakúsky automat na mlieko, poďme sa na to pozrieť, či by si ho vedel obslúžiť. 1 liter Milch, 1 Euro. Predpokladám, že lacnejšie na Slovensku. Druhá poznámka, Mindesteinwurf 50 Cent. Mindest poznáš možno, že z Mindestens, to znamená, že najmenej, a werfen znamená kvázi hádzať. Einwurf tým pádom je, že vhod. Čiže minimálny vhod je 50 centov, potom máme tretiu bodku, Achtung, automat wechselt nicht. Geld wechseln je buď v podstate zamieňať peniaze, alebo vydávať peniaze. Čiže to máme naše poznámky a potom Schritt Nummer 1, Gefäß unterstellen. Gefäß znamená nádoba, das Gefäß, a unter, to už v podstate cítiš však, že unter je pod, stellen, postaviť, čiže v podstate musíš dať nádobu pod to, odkiaľ to tečie samozrejme. Schritt Nummer 2, Münzen einwerfen. Znova máme od toho Einwurf, čo máme v tej poznámke však, tak teraz máme einwerfen, čiže Münzen vhodiť. Krok číslo 3, Taste Start drücken. Die Tastatur je klávesnica a od toho die Tasten alebo taste sú klávesy, klávesa, respektíve button v podstate, a drücken znamená tlačiť.